prečo tu máme vlastne trčať? Lebo povedal. V dedine nás už poznajú, hlavne ten tvoj ksicht. Aký ksicht? No dovol. Moja mama mi povedala, že mám inteligentnú tvár, že vyzerám ako nejaký panovník. Jasné, hlavne taký, čo vzýšiel z ní cestu. Čo? Ale nič. A čo je to tam hore? To sú uhorky. Daj to sem. Teda uhorka je to. Ja musím viac jesť, som väčší. Hajzel, to mám teraz umrieť od hladu. No, tak aby si vedel, aký som kamarád, tak tu máš. Ale toto veľké gesto si zapamätaj, lebo potom, keď nájdeme niečo pod zub, tak to je moje. Chutí? Výborná. Uhorky sa nikdy nepokazia. Prežijú všetko. Aj cestu do vesmíru. Prázdna. A prečo si všetko vylogal? Je tam bolo iba pár kvapiek. Nevadí. Vieme, kde je prameň. Vieme. Vieme?